Počkaj. Nie, to už nerobme také srandy. To musí vyzerať uveriteľne také. Chodíš. Rok sa s rokom stretol a tí, ktorým sme predvčerom plienky menili, dnes už sa školákmi zovú. Tak je to aj v prípade Samka, ktorého veľký deň nastal práve dnes. Pri tejto príležitosti nám do redakcie prišiel nasledovný lístok. Milý náš synček, vnúčik, brat i kamarát Samko. Hoci na to nevyzeráš, už krásnych 16 rokov máš. K narodeninám sa toho želá dobré, pekné, báj veľa. No my ti chceme len to najlepšie zo srdca prijať a veru aj z Kateboard darovať. K pozdravu sa pripája celá tvoja rodina, babka Emília a deduško Marián, celý kolektív 9. B na čele so súdružkou, učiteľkou Lehonskou a všetci tvoji kamaráti ti prajú všetko najlepšie.